Malých vidieckých kaštieľov, ako je ten za mnou, nájdeme na Slovensku desiatky. A predsa tento jednoduchý objekt, jednoduchý kaštieľ, je niečím výnimočný. V zime roku 1805, v decembri, v ňom totiž prespal ruský generál Kutuzov, keď sa vracal do Slavkovského boiska. Ako všetci vieme, tam sa odohrala veľká bitka, ktorú proti spojencom vyhral Napoleon. Kaštieľ patrí medzi najstaršie budovy v tejto obci a postavený bol v 16. storočí ako renesančný, potom bol niekoľkokrát prestavaný a posledné úpravy, ktoré prebehli v priebehu 20. storočia, boli väčšinou účelové a do veľkej miery boli zničené architektonické časti budovy. Od roku 1945 do konca 60. rokov budova fungovala ako miestna škola. Potom ale prestala byť využívaná a začala chátrať. Až fakt, že práve v tejto budove prespával generál Kutuzov, bol dôvodom k obnove, rekonštrukcii a vybudovaniu múzea generála Kutuzova v Rišňovciach. Európske fondy prispeli na rekonštrukciu kaštieľa v Rišňovciach čiastkou viac ako 3/4 milióna eur.